Čaute, čaute, tu je George. Vítam vás pri hre Siren Head Simulator. Ale pozor, tu máme cutscény. Dobre. Zas ten zvuk. Toto v každej hre je ten zvuk. Podľa mňa je to tak, že v tom memečku mala táto sirena ten zvuk a to dávajú teraz do každej hry. A prečo sme zapli zelené svetlo? Čo som, Rek? Haló? No, pekne vyzeráš. Sirénu očka. A počkaj, áno, v tejto hre hráme za sirénu, ja som zabudol. To, tak to bude švanda, toto si rád vyskúšam. Dobre, takže sme volade v lese. A teraz hráme na druhej strane. Aké to je hrať za sirénu? Akože dosť creepy to vyzerá, musím povedať. Čo je? Vypni tú cirkulárku, prosím ťa. Prosím ťa. To je hnusné. A dobrý zvukový efekt. Dá sa do toho dobre beatboxovať. Dobre niečo špívať. Aha, počkaj, tam už nemôžem ísť. Haló. Máme hantiť hen toho týpka. Ty koksu, ak skáčem. Tu dobre vysoko skáčem. Ja som jak Valibuk. Alebo jak hen ten gumkáč. Si predstavte. Ale nehuž. Toto je skrytá postava s gumkáčov, ľudia. Si predstavte, že ako mali pozeráte gumkáčov a tam táto postava. Gumkáči, hneď ich spoznáš priamo pri práci. To, čo robia, sa ti zapáči. Už sú tu gumkáči. Už sú tu gumkáči. Wow! Ty kokso, dobre skáčeš, sirén, očka, ej! Od Valašsky, od zeme, keď sa Giorgio zasmeje. Ta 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 ta. Dobro. A kde je hen ten týpejk? Chcem ho zežrať. Spapinkať. No neviem, hľadáme týpečka. Ľudia, hľadáme týpečka. On tu bude behať s tou zelenou baterkou. Ej, čo? Tak toto je dobre nepríjemný zvuk. Toto je dobre nepríjemný zvuk. A to ja hrám za sirénu, hej? A ja sa bojím samého seba, to už čo je? To už čo za level? Ľudia, keď uvidíte zelené svetlo, tak kričte, dobre? Krása, ešte spraví mi to hrá, fajne, výborne. Dobre, sirénočka, dobre, šanuj sa na hen toho somára. Ja som siréna, volajú ma Milena, kráčam po lese, mám riad v drese. Yo, to som ja, Siren Head. Ale dobre, nezaujíma mu až pravý. Hľadáme týpka, dúfam, že nezdrhne. On bude dakde tu. Tu je nejaká lesná cestička. No dobre, ale toto keby počujem v lese, tak akože dosral by som sa trikrát. Haló, typečko. Zase? A tu je rozhľadňa, pozor. Tu je rozhľadňa. Aha. Čo je, typečko? Ja som siréna. No čo je? Čo bežíme? Pobež si ešte. Krása, pobež. No, hop, hop. Ty si gumkáč? Už sú tu gumkáči. No čo je? Čo je? Čo je? Bežíme? Na strom ideš? Áno, no poď, ja hlavný som. Spápam ťa krásne. Chňap! You win! To je všetko, čo? Zaujímavé. Páčilo sa mi to, zaujímavý konceptík. Mal som tu česť zahrať si za sirénu. Mal som tu česť vedieť, aké to je. Hrať za sirénu a to je všetko. Ďakujem krásne, že ste si pozreli toto videjko. Ak sa vám páčilo, šmarte tam ten lajčičok, zazdieľajte komukoľvek, aj tamtomu môžeš. Ak ešte nemáš odber, ja neviem, na čo čakáš, prihoď ho tam a zazvoň na zvonec a pripoj sa k členom. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Užívajte si svoj život naplno. Ahoj. Krásne husle. Krásne hrajú.